Dobrý deň, milí diváci a poslucháči. Volám sa Tomáš Bartkovský, som osobný a kondičný tréner. Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu pre firstclass.cz. Dnes tu mám výnimočného hostia, ktorý videl na vlastné oči nemalo slz, potu a rezignácie, ale zároveň stále zostal svoj a profesionál, mení osudy ľudí a vítam tu Maroša Molnára. Maroš, Ďakujem vítaj. ti, ahoj, čau. Maroš, možno začnem trošku osobnejšie. My ako tréneri by sme mali ísť ľuďom príkladom. Vieš mi popísať, ako vyzerá tvoj bežný deň? Môj bežný deň? Naprataný alebo taký ležernejší? Tak poďme do oboch. Dobre. V podstate každý jeden deň začínam, ja som to veľakrát hovoril, že stávam 5:20. Podľa toho, ako sa cítim, šupnem si studenú sprchu. Predtým, ako vôjdem do sprchy, si dám robiť koťogo, to je prekvapkávaná káva, hej, koťogo. Vôjdem do sprchy, akurátne keď vyjdem, akurátne bubloce, urobím si vlastne takú tú power coffee s ghee maslom, bezfarebný, ako bezchuťový kolagén, MCT oil, rozmixujem si to si šupnem. Keď mám čas, to robím doma, keď nemám čas, robím si to v gyme. No a oblečiem sa a idem do gymu. Potom väčšinou začínam prvý tréning o 6:00. Klasicky mám tréning tak, že mám takých super klientov, s ktorými trénujem rovnaký systém, že ja vytvorím systém a ideme spolu. To znamená, cvičil som o 9:00, ale z technických dôvodov, že som to nestíhal, tak som začal cvičiť s nimi o 6:00, čiže o 6:00 začnem cvičiť, o 7:00 som vybavený, mám prvý tréning a medzi tréningami okolo nejakej 9:00, 10:00 sa raňajkujem, robím do 12:00, prídem domov o 12:00, keďže do 12:00 robím, tak tým, že sa nám podarilo presťahovať, tak mám gym v podstate v papučkách z domu, asi tak 50 metrov, vyjdem hore, k Darwinovi, ten ešte leží, vedľa neho si láhnem, keď je čas, tak si láhnem na 15-20 minút, že zatvorím oko, alebo len tak ležím vedľa neho, hladkám ho. O 1:00 vychádzame, nasadzam ho do auta, alebo nejdem do auta, idem peši. V Bratislave je taká časť, že ja tam chodím strašne rád venčiť, je pekná cesta, tam zaparkuje auto a podľa toho, koľko mám času, buď idem s ním 5 kilákov, 6-7 kolo, alebo keď už sa teraz dá bicyklovať, tak 2-krát do týždňa s ním chodím od domu, hneď sadnem na horáčik a ideme takú hodinku 12, niekedy hodinku a 30. Keď si už on zvykne, že už môže behať viacej, tak ideme hodinku aj pol bajkovať. Prídem domov, zjem obed a idem do roboty, končím 6-7, prídem domov a začínam si pripravovať veci na ďalší deň, alebo keď niečo dokončím. To je v podstate 90% môjho času. A potom mám dni také, že keď sa natáčajú, keď je rok, keď sa robia extrémne premeny, tak do toho mám už dopredu dané, že ktoré sú natáčacie dni, tak veľakrát bývajú víkendy natáčacie, tak vlastne ja robím pondelok, piatok, sobotu natáčam celý deň, buď idem, ja neviem, na východ alebo kde treba, sám si šoferujem, vrátim sa v nedeľu večer, ráno vstávam a pokračujem deň. A niekedy mám tak, že mám, ja neviem, sú tie prvé mesiace také, že niekedy prvý voľný deň mám, alebo víkend mám po nejakých, ja neviem, možno 7, 8, 9 týždňoch, mám konečne voľný víkend, tak sa teším, ale v podstate keď natáčam extrémne premeny, tak toto je štandard. A toto medzi tým idem, keď ma niekto pozve na dobrý podcast, tak idem na podcast, alebo robím nejaké spolupráce, alebo proste chodím na prednášky, keď ma niekto zavolá na prednášku, to si tak trošku akože sledujem, aby ich nebolo tých prednášok, ja neviem, mesačne veľa, lebo to sa tiež nedá zvládnuť, keď sa na ňu musíš prichystať a ja mám rád tie prednášky, že aby tým ľuďom, keď ma tam zavolajú a už to zaplatia, aby si im odozdal niečo hodnotné, aby si z tej prednášky niečo odniesli, aby aj ja som mal z toho dobrý pocit. A ináč iný deň nemám. Takže iba aby som nadviazal na to, aj keď máš ten život naozaj časovo náročný, stále sa snažíš si nájsť nejaký ten čas práve pre seba, na vyvetranie hlavy, dáš do toho ten pohyb, aj keď to nemusí byť práve
gym alebo posilovňa, snažíš sa spraviť aspoň nejaké kroky navyše, vystúpiť neistým autom, vystúpiť skôr niekde, aby sme motivovali našich poslucháčov, že to nie je iba o tej posilovni, ale aj aspoň taký ten microdosing, ktorý... Bohužiaľ, to nie je len o posilovni, no. Bohužiaľ. A mám to vyskúšané na svojom tele neuveriteľne, lebo ľudia si myslia, že chudnutie je, alebo formovanie tela, alebo držanie sa v nejakej kondícii je o posilke a strave. Že to je alfa omega. Ale ja by som ich asi jemne opravil, lebo je to, že moje poradie. Spánok, posilka, kroky, strava. To znamená, ľudia chcú meniť veci, ale ja keď som vypustil kroky, ako keď rátam, že kroky ako nešpecifickú pohybovú aktivitu, tak som začal priberať. Nehovorím, že veľa, ale nejaký pol kilko som zrazu šupol, keďže pes bol na výstave a 2 týždne som ho nechodil cez obed venčiť. A zrazu tie 2 týždne, čo som bol doma, že nešiel som cez obed von, ale som doma si oddychol. Tak zrazu som videl na sebe, jak sa mi začala približovať, vytvárať pneumatika. A to je akože, keď si to človek zamyslí, že aká blbá vec. Len som zrazu vypustil dennodennú chôdzu, to znamená plus minus tých 8,000 krokov, som zrazu vyčerpal zo svojho denného programu. Trvalo mi to 2 týždne a som si povedal, že ty kokos. Ja som nič nezmenil, len som vypustil blbú chôdzu a zrazu začínam priberať. Takže ten silový tréning si tam mal stále, len si vynechal... Stále som mal silový tréning, to som nemenil. Áno. A ľudia si myslia, že tie kroky navyše je hlúpa blbosť, ale vôbec to nie je. Je to tak neuveriteľne dôležité a ľudia tomu dávajú najmenší dôraz, tak ako ľudia dávajú malý dôraz spánku. Ľudia chcú výkony, chcú byť svieži, chcú mať energiu a spia 5 hodín. A chcú zmenu. Do prdele zmenu neurobíš, keď nevyriešiš spánok. Čiže pokiaľ nemáš spánok, tak všetko to ostatné je úplná zbytočnosť, pretože všetko ideš obrazne povedané na pol plynu. Určite plne, v tomto sa stotožňujem s tebou, takisto mojim klientom radím, pokiaľ máte chvíľu času, choďte sa prejsť. Ak nemôžete, aspoň sa postavte a pracujte za tým stolom, kľudne aj v stoji. Už aj to robí nejaký ten výdaj oveľa väčší, ako len to sedenie, ale samozrejme tie kroky sa nazbierajú v tom týždni a robí to práve častokrát ten markantný rozdiel, že či človek bude úspešný v tom chudnutí alebo naopak nie. Presne. A nie, ale možno aj len v tom, aby sa cítili dobre, aby žili trošku zdravšie. Lebo ľudia si zamieňajú, že byť fit má 2 aspekty. Niektorí chcú byť, oni si myslia, že za to, že vyzerá dobre, je aj fit. Ale to vôbec nie je to isté. Neznamená, že keď vyzeráš, že si vyšľahaný a máš kachle a ukazuješ dvojitý biceps, že si fit. To sú 2 rozdielne veci. A toto si ľudia musia niekedy uvedomiť. Máš zo svojej praxe aj nejaké príklady, kedy ľudia vyzerali naozaj dobre a pritom vo svojom tele sa cítili úplne na prd, že prišli za tebou, Maroš, počuj, ja mám dosť svalov, chodím cvičiť, ale zároveň necítim sa naozaj dobre. Rozmýšľam. Ja asi takýto prípad som asi za celú kariéru, za 30 rokov asi nemal, že niekto prišiel strašne nadúpaný a necítil sa pri tom, že fit. Väčšinou prídu ľudia, že niekedy bolo tak, že ja neviem, možno 10, 12, možno 15, ani neviem, rokov dozadu ľudia cvičili kvôli nejakým výkonom, koľko drepne, koľko opakovaní urobia a tak ďalej, že potom to prešlo do toho crossfitového systému, že z roboty dobre, že neskočil do crossfitovej telocvične a teraz chcel premiesňovať, trhať, benchovať, drepovať, tlačiť sa, nezdvíhať, neviem čo. A neboli na to prichystaní a nezvládali základné pohybové vzory a už chceli robiť výkon. Keď to dneska už tí ľudia až tak nepozerajú na ten výkon, ako skôr pozerajú na to, aby sa cítili dobre a žili bezbolestne. Ako stále sú ľudia, ktorí chcú výkon, hej?
to asi nevymizne nikdy. A ja som veľakrát zameraný na výkon a nezaujíma niektoré veci, ale človek to musí vedieť podľa mňa správne manipulovať v tom svojom živote, lebo keď ideš, niekedy sa strašne ťažko ľuďom vysvetlí, že ísť na výkon nie je pre nich to najlepšie, ako sa cítiť fit, že cítiť sa dobre, že niekedy ísť na ten pretek a odpretekať ho a šiahnuť si na dno v tom preteku je OK. Ale v tom tréningu ty nemusíš ísť každý tréning, že si ideš šiahnuť na dno. Ten pretek je o niečom úplne inom. Keď ideš pretekať, pretekaj. Nechoď ho len tak odovzdane, že len aby si to urobil a si odfrčkol niečo. Za mňa je pretek, že ideš tam zúročiť to, čo si do dnešného dňa natrénoval. Tak keď tam ideš, tak tam odovzdaj všetko. Určite. Ľudia ťa poznajú hlavne z extrémnych premien, kde si pracoval s bežnou populáciou, ale ty si zároveň aj tréner profesionálnych športovcov, takže myslím si, že viem, o čom hovoríš, pokiaľ si ich viedol práve k tým najvyšším výkonom. Ty si napísal knihu Gauč alebo šťastie. Ježiš, to bolo dávno. No, podarilo sa mi. Ja som si kúpil už 2. Teraz, keď som zistil, že budeme mať podcast spolu, tak ja som ju doma niekde nechal, nestihol som ísť domov, tak som si kúpil ešte druhýkrát, aby som si spravil nejaký rešerš teba. Ďakujem. A ty tam spomínáš, alebo ešte sa vrátim. Pre mňa je to celkom silný názov. Gauč alebo šťastie. Vo mne rezonuje fakt hlbokú myšlienku. Vedel by si to popísať ešte zo svojich slov, z čoho vyplýva? Gauč alebo šťastie. Ja som človek strašne impulzívny a v nejakých momentoch emotívny, že sa spolieham na prvý nápad. A keď sa ma šéfka Ikaru Gabika pýtala Belopodocka, že aký dáme názov, že stačí, keď poviem hociaký pracovný. A ja hovorím, ja neviem, vieš čo, napíš Gauč alebo šťastie. A ona, dobre, to ešte upravíme. Už sa to nikdy neupravilo, ale mňa to podľa mňa napadlo z toho dôvodu, že aj keď to má dva aspekty, že gauč alebo šťastie, že buď si vybereš gauč, alebo si vybereš šťastie, že budeš žiť zdravšie, dlho a tak ďalej. Ale zasa na druhej strane, ty vieš žiť šťastne aj na tom gauči. Zasa my nemôžeme rozhodovať za niekoho, kto je gaučák, že nejdeš športovať, nejdeš robiť toto, ležíš len na tom gauči. OK, keď tomu človeku to vyhovuje a on je so sebou spokojný, tak ja nemôžem kritizovať ľudí a teraz im povedať, že na gauči nemôžeš byť šťastný. Môžeš, keď si ty OK s tým, ako vyzeráš, ako sa cítiš a tak buď šťastný. Len potom nepláč, keď prídu zdravotné rizika, alebo sa ideš postaviť a ťa sekne a tak ďalej. A skôr, ja som to v tom, lebo ľudia sa stále pýtajú, ale prečo takto? Ja hovorím, to sú dva také kontrasty. Že môžeš byť síce šťastný na gauči, ale nemôžeš žiť dlho a zdravo a bezbolesne. Čiže môžeš si vybrať, ale vieš spojiť aj obidve veci dokopy. Vieš aj makať a zároveň ten gauč je tvoja regenerácia, tvoj oddych, tvoj pokoj. Čiže to má také rôzne uhly pohľadov a preto sa mi zdal ten názov taký silný a taký trefný a preto som to už nikdy v živote nezmenil. Ako vravím, mne sa veľmi páči a stotožňujem sa taktiež s tvojou myšlienkou v tomto, že ľudia majú na výber a potom si už musia uvedomiť, čo je pre nich práve to dôležité. S akým najväčším sebaklamom možno za tebou chodia ľudia, že robia všetko dobré, nemajú výsledky, a ty im potom práve ukážeš to zrkadlo, že tak toto asi nefunguje. Ja aj keď nie som dietológ, najviac ľudí chodí s tým, že hovoria, že ja robím úplne všetko dobre, ale pozri sa na mňa, aj tak naberám. A potom, keď to človek začne, buď ho ja pošlem, väčšinou ja sa snažím poslať ho za dietológom, nechcem riešiť stravu, lebo nemôže sedieť na dvoch stoličkách. Vieš základné informácie, ale nechceš sedieť na tom a nechceš rozhodovať. Na to sú dietológovia, ktorí na to študovali na medicíne, fyziológiu a tak ďalej a vedia o tom a sa s tým živia. Takisto ako ja som nerad, keď fyziológ alebo dietológ radí do cvičenia, pretože
tiež je rozdiel, keď niekto sa tomu venuje 30 a ja sa venujem 30, nemusí mať všetky vedomosti také, aby pomohol tomu klientovi. Ale keď už príde na to a začneme to skôr ako odíde k tomu dietologovi a začneme si spísať, čo všetko robí, tak nakoniec prídeme na to, že ja neviem, za deň zje 300 gramov orieškov. Lebo oriechy sú zdravé, tam sú zdravé tuky. A zdravo, ja mu hovorím, a keď to začneme rozumieť, dobre, ale 300 gramov krát 9, 1 gram kalórie, tak teraz si zrátaj, koľko kalórií si dal navyše. A potom zrazu prichádzajú 1000 ďalších takých drobností, keď mu tam narátávaš a potom mu povie, že a teraz si poďme pozrieť, že koľko teda za ten tréning si poďme otrénovať, že koľko spáliš kalórií, aby sme len tak vedeli a zrazu pozrieme bazál, urobíme InBody, zase tréner, hovorím, pozri sa, na tomto tréningu si spálil 350 kalórií. Tvoj bazál je, ja neviem, dajme tomu 1800. To máš 2200 kalórií, zješ a nič sa je tam balans, nič sa nedeje. A teraz, keď si zoberieme to, čo si ty zjedol, tak pozri si na 3000. To znamená, denne dávaš zaokrúhlenie 500 kalórií viac, ako by si mal mať. Keď to vyrátaš 7 dňami, to je 3500 kalórií týždenne. Vydeliš kalóriami na tuk a zri si, že koľko tuku týždenne pribereš. A on potom, to není možné. A hovorí, to není možné, to je matika. A to znamená, tu je 1000 ďalších vecí, že ktoré, keď ty budeš meniť, to telo sa bude nejako ti ovďačovať a bude sa nejako meniť. Ale ty nemôžeš očakávať výsledok, že ako príde za mňou, že ja by som chcel ísť budúci mesiac maratón. Ideme na to trénovať, hovorím, že ale ja ťa za mesiac nepripravím na maratón. Jakže nepripravíš? Veď si tréner, hovoríš, ale je to nereálne. Ty si doteraz neodbehol viac ako 3 km a ty chceš za mesiac bežať 42 km. Takže ja sa nebudem podpisovať za to, aby si hazardoval so svojím zdravím. To si nájde nejakého iného blbca. A toto ľudia neradi počúvajú. Ľudia chcú čakať, že ty im povieš, áno, je to možné. Ale prečo mám ja klamať? Veď hazardujem so svojím menom, ja neviem, človek musí stále zostať tak, nech je to akýkoľvek človek, ktorý príde za tebou, či má peniaze, nemá peniaze, milióna, nemilióna, vrcholový, nevrcholový. Základ je, ja hovorím, vždy je základ povedať úprimne pravdu, čo sa dá, čo sa nedá. Čo vieš urobiť, čo nevieš urobiť. A keď to vieš urobiť, plus, minus, za koľko to vieš urobiť a čo všetko, ale on musí urobiť, aby sme sa semka dostali. Lebo nie len ja budem robiť a ty nič nebudeš urobiť, tým pádom sa sem nedostaneme. Ľudia častokrát čakajú, že poďme spraviť iba to nutné na tom našom spoločnom tréningu alebo to, čo mi napíšeš a to pomimo, ono sa už to nejak spraví. Ja si budem žiť ďalej svoj komfortný život a nebudem na to makať. To je nereálne, pretože ty pokiaľ nevieš vystupovať z toho komfortu, nevieš sa blázniť, nedá sa tak existovať. To sa nedá ani trénovať, ani ja to neviem. Ja každý deň vystupujem z komfortu už len to, že stávaš 5:20. To není zvyk. To není emócia, to není motivácia pre mňa stať. To je disciplína. Motivácia je prchavá. Dneska je a zajtra nie je. Ale disciplína ma donúti každý deň stať a urobiť niečo pre seba. Tak ako v extrémnych premenách tí obézny, je to o tej disciplíne. Buď sa ju naučí, alebo sa ju nenaučí. Keď už sme pri tej disciplíne, pozrime sa ešte možno trošku aj na to ego. Kedy je jeho ego motorom a kedy naopak už prekážkou? Kedy je pre klienta ego motorom? Podľa mňa je to vtedy, keď ešte stále dokáže voči sebe kriticky, že vie zhodnotiť svoje možnosti a nemyslí si, že a dá si poradiť a vie vyhodnotiť tú tvoju radu, že áno, a nie si myslí, že všetko, čo on povie a všetko, čo urobí, je to najlepšie a to najdokonalejšie. Čo si strašne vidia, často myslia top manažérov, že riadia spoločnosti niečo to znamená, že ty ako tréner, keď mu povieš, nie je ochotný ťa počúvať a stále si bude pridávať a stále si bude meniť a stále neviem čo, to znamená, že je to cesta k záhube, nie k tomu zlepšovaniu. A vtedy to ego je na nič. Niekedy to ego je super, keď ho človek má. Ale ego
Ego ti má pomôcť tomu, aby si dosiahol nejaký výsledok. Nemá byť to ego tak strašne vysoké, aby ťa obťažovalo a zaťažovalo a znemožňovalo si cestu dosiahnutiu. To si ja myslím. Neviem, či je to správne. A ja som chcel vedieť práve tvoj názor, keď sa na to pozrieme ešte z tej druhej strany, kde ľudia majú to sebavedomie plus to ego im podkopáva napríklad všetky tie sociálne siete, tá dokonalosť, ktorú vidia. Ako na to reaguješ práve ty potom napríklad s klientami, že oni vidia ten perfekcionizmus v tom a už sami si povedia, že na to asi nemám. Tréner je vždy na to, aby tomu zverencovi alebo klientovi reálne vysvetlil, že lebo na tom Instagrame alebo ja neviem, na sociálnych sieťach sa zjaví chlapík, ukáže, ja neviem, má 55-60 rokov, kachle, našľahaný, malé percento podkožného tuku a dá niečo. A on príde, že toto dal, pozri sa, on dal 21-dňový program a chcete mať dokonalé brucho takto. A ja mu tedy poviem, že ale ty si myslíš, že za 21 dní z tohto brucha, čo máš, spravíš hen také brucho. Tak ak to dosiahneš, tak ja ti zaplatím celý ten program, ale keď nie, tak ty mi vrátiš peniaze dvojnásobne. Ak si myslíš, že toto funguje. A mu snažím sa vysvetliť, že nemôže toto fungovať, veď sa zober si, že čo robíš, ako robíš, koľko času tomu venuješ. A tento človek, možno toto, čo ti teraz ukazuje, je výsledkom 20 rokov tvrdej driny, neuveriteľnej disciplíny v stravovaní a možno Boh vie čoho ešte iného, aby mohol na sociálnych sieťach ukázať, že a získal blbcov, ktorí by mu uverili, že mu budú zaplatia za 21 program brucha. Ale čo keď to nie je pravda? Lebo sám vieš, ako ťažko sa zhadzujú kilá. A toto, čo on tam ukazuje, ja neviem, 6 alebo 8% tuku. Ty máš dneska 26% tuku. Tak mi povedz, ja chceš za 21 dní dať dole tých 20% tuku. To si myslíš, že 20% tuku dáš dole takto? Že to je nereálne. To je nereálne, ako ja chcem za mesiac zabehnúť maratón pod 3 hodiny. To je presne to isté nereálne. Takže je dôležité si určiť tie reálne ciele, či už s trénerom, alebo možno sám sa zahľadiť do seba a povedať si, áno, som ochotný zmeniť to a to a to a na to nadväzuje potom práve ten celkový výsledok, ktorý dosiahneme. Áno, to je veľmi dôležité, ale hlavne je dôležité vytvoriť si vo všetkom, čo človek robí, či robí tréningy, či robí biznis alebo niečo, vo všetkom si človek vytvára nejaký systém. A ty v tom systému musíš veriť, lebo systém tréningový, keď si to zoberieme, urobí to, že v tvojom živote nie je chaos v tréningu. Tréning funguje vtedy, keď funguje pod nejakým systémom, ktorý sa dodržiava, ktorý funguje dlhodobo, nedá sa skákať zo systému do systému, musíš si vytvoriť vďaka trénerovi, ktorý ti vytvorí systém, ktorý je udržateľný pre teba ako vlastnú osobu, ktorý vieš robiť konzistentne a tým, že ho robíš, môžeš očakávať nejaký výsledok. Ale pokiaľ ten systém nemáš, tak máš len chaos. Keď máš chaos, máš veľa stresu. Keď máš veľa stresu, nie sú výsledky. Bohužiaľ to tak funguje. To je ako keď niekto nemá spánok a sa čuduje, že na druhý deň nevie podať výkon dlhodobo. No ale prečo nepodáš výkon dlhodobo? Poprvé, veľa stresu, rýchle ukladanie tuku. Stres potrebuješ. Bez stresu sa nedá existovať, ale je rozdiel, či je pozitívny alebo negatívny, alebo ho máš veľa a ty sa musíš naučiť ten stres využiť v to pozitívne pre seba. Ďalej, čo sa deje? Zlé vylučovanie hormónov, slabé vylučovanie testosterónu, rastové hormónu, ktorý sa raz tak sa vylučuje, keď hlboko spíš. Keď ho nemáš, tak neregeneruješ dokonale. To si ľudia toto zamieňajú. Ja neviem potom, čo sa zle vylučuje. Ja neviem, leptín. Zvýšený grelín, to znamená pocit hladu ti klesá a žravosti ide hore. A potom sa človek ráno zobudí
je unavený, hladný, aj nemá byť prečo hladný, veď si celú noc spal. Na čo máš byť hladný hneď ráno? Nemusíš zjesť pol kila ovsených vločiek a malé prasa. Ale to je presne toto. Ja nehovorím, že to funguje po prvom dni, druhom, ale to sa len kumuluje. A ten spánok je tak strašne dôležitý a ovplyvňuje všetko ostatné a ľudia na to nedávajú vôbec žiadny dôraz na to, aby aj tréner vysvetlil tomu klientu, že ten spánok je naozaj dôležitý. Bez toho spánku nevieš podávať dlhodobý výkon. A ty trénuješ prečo? Aby si šetril cez deň energiu, aby som mal energiu na všetko, čo chcem robiť. Nie, aby som mal energiu do obeda a na obed už si prevesený, jak vešiak, ty vole, že nevieš, čo s tým. Určite na ten spánok nadviažem aj tým, že veľa ľudí si myslí, svaly rastú v posilovni. Je to práve naopak. Svaly rastú v kuchyni. A ešte aj práve tým spánkom. Presne tak. Že kvalitný spánok je jeden práve z tých pilierov, ktoré nám zabezpečia ten výsledok. Ešte ako si zmienil, pokiaľ chce človek robiť niečo dlhodobo, ten tréningový plán napríklad, pracuje s klientami aj tým systémom, že sa ich pýtaš napríklad, ktorá pohybová aktivita ich baví, alebo ktoré cvičenie ich baví, alebo si proste len ten, že teraz ja som si povedal, že toto je podľa mňa najlepšie pre teba, tak to budeš robiť, alebo berieš aj tú spätnú väzbu od nich, že áno, dlhodobo vieš robiť niečo, čo ťa aj z určitej časti baví. Aj na to treba prihliadať. Nie vždy je to úplne že ideálne, lebo vieš, že dajme tomu niekto rád bicykluje, hej? Tak bicykluj, super. Máš kardio na dneska naplánované a chceš bicykluj. Ale bicykel pre teba nemá význam, pokiaľ ho ideš bicyklovať 30 minút, 40 minút, hodinu. Lebo ty nepôjdeš hodinu plný kotol, 80-90%, aby si spálil toľko kalórií. Bicykel musíš robiť dlhodobejšie, aby ti priniesol efekt. Ale za to, keď budeš chodiť do kopca, budeš chodiť do kopca s paličkami, alebo budeš robiť airbike, že do toho kardia zapojíš čo najviac svalov, to znamená, že relatívne, keď nemáš veľa času, je to možno pre teba lepšia forma kardio cvičenia, ako ísť na bicykel na 2 hodiny. Hej, nie každý môže. Hej, cez víkend je to ľahšie, cez týždeň. Čiže vždy hľadáš podľa toho, čo ideš robiť, alebo na čo je zameraný tvoj tréning v tom týždni. Hľadáš kardio. Niekedy povieš, OK, ja viem, že nemáš airbike rád, alebo nemáš rád skiera. OK, nemáš, ale teraz je pre nás to veľmi dôležité. A vysvetlíš prečo. Dajme teda, keď ja chcem od teba, aby sme šli dneska v kardio tréningu alebo v kruháčiku, chcem 4 kola, kde dajme tomu medzi kolami máme kardio, tak daj si, ja chcem od teba 2 násti, ideme 4 kola a 2 si daj kardia, ktoré ty chceš. Vždy sa snaží, aby mal z toho aj radosť, lebo tá radosť je dôležitá. Nemôžeš mu zobrať tomu klientovi úplne všetku radosť. Sú veci, kedy sa nedá upustiť a sú veci, kedy vieš, že si ich môžeš dovoliť upustiť. A na druhej strane ja hovorím, že trénera musíš nenávidieť. Nie ho milovať. V dobrom. To je veľmi dôležité. Ty si kamarát s tými klientami, ja mám rád kamarátsky vzťah, ja mám rád, keď tým klientom odozdávam niečo zo seba a mám s nimi vytvorený taký vzťah, ale zasa oni musia tiež rešpektovať to, čo ja chcem. Niekedy ten tréning bolí, niekedy je sranda. My niekedy na tréningu máme kardio, mám takého jedného klienta, Jančiho, a miluje ping-pong. A my napríklad v rámci kardia hráme na úvod ping-pong 20-30 minút a 30 minút trénujeme. On povie, poďme dneska hrať. Hovorím, OK, 30 minút max. A 30 minút nám ostáva na kardio tréning, kde urobíme. Veď vieš, že sa, lebo on je trošku veľký. Čiže on, keď sa za tým stolom hýbe, z neho tečie jak z vola. Ale to je presne to, že urobíš radosť a urobíš kompromis, že OK, dajme si 30 a ja sa zabavím, ja mám rád súťaženie, hráme stávky a hneď za 5 urobíme 30 minút tréning. Dobre, Jano, ale potom budeme toto. OK, súhlasím, máš pravdu. A tým pádom je presne táto interakcia veľmi dôležitá. Výborne. Za mňa skvelý prístup aj v rámci toho, že si udržať určitú hranicu, kamarát, profesionál. To sa nedá ináč.
lebo niektorí napríklad z začiatku, keď som začínal, možno som si moc pripustil niektorých ľudí. A to robí každý. Potom som bol k ním nenávideli. Mali ma radi za každej situácii a tak som si povedal, že OK, teda nemusíš spraviť tú sériu navyše, alebo tak si to dáme ľahšie dnes. Ale samozrejme, potom sa musíme pozerať aj na daný stav, kedy ten človek príde za tebou na určitý tréning. OK, niekedy sa stane nejaká výnimočná situácia doma, nespal, niečo v práci, tak vieš aj podľa toho upravovať potom ten tréning? No musíš. Ako to vlastne robíš ty? Spravíš si tú anamnézu toho klienta a potom podľa toho sa rozhodneš? Nie, my máme stanovený, čo idem s ním trénovať. Ja viem, čo chcem trénovať. A on na trénere buď ti niekedy povie klient sám, že som nespal, mi sa tak nechcelo prísť. A tedy zvolíš ty, že dobre, dajme tomu na tom pinče, dobre, tak dajme si na 2 sety a uvidíme, čo urobíme. A ty ho pomaličky ho dostaneš do toho, že dáme stretch, skúsme urobiť brucho a potom uvidíme. A pomaličky začínaš a už vidíš, a že vieš, alebo s ním teletrénuješ. Aj to je, nehovorím, že s každým klientom sa dá všetko trénovať, hej? Ale s ním odtrénuješ, lebo niekedy ten klient je lepšie, keď s ním odtrénuješ, ako tréner všetko. Si to aj veľmi váži ten klient. Nedá sa s každým stále trénovať, ale niekedy ty musíš vycítiť, že teraz si s tebou zatrénujem. Teraz nejdem s tebou trénovať, teraz som statický tréner. Hej, to sú také veci, že ťažko sa to vysvetľuje, ale niekedy sa to dá, niekedy sa to nedá a vždy musíš niekedy príde ten klient, že mal v robote strašne veľa a ty povieš, dobre, tak urobe dneska len kardio, napríklad, alebo povieš, lebo vieš, dajme tomu, že miluje bench press, tak povieš, dobre, tak poďme dneska, že poďme taký tréning, že úplná hlúposť, že to možno urobíme, že ideme takú pyramidku, že 50, 40, 30, 20, 10, váhu budeme zvyšovať, hej, opakovane urobíme rebrík a dáme do toho, vždy po každom urobíme 10 kalórií Nastia, teda skiera. Ja ho volám Nastia, lebo Nastia Kuzmina, nie, že to... Nie. A on, že dobre, super, to sa mi páči. A ty vieš, že tu robí cecky, tu robí ale aj chrbát. Áno. Čiže vykompenzuje, ale je to kardio cvik, ale urobí, ja neviem koľko, za tých 10 na tých 10 kalórií urobí, ja neviem, 50 záberov. A to znamená, že máme kardio spojené aj trošku s vytrvalostnou silou, urobí, a keď to väčšinou urobí, tak povie mu, dobre, no čo hovoríš, tak dáme ešte predkopky, alebo dáme drepy brucho a už je už ide, už je potí sa a už cíti, že je dobre, že super, dáme ešte, vieš, a potom aj, a to je o tom, to je, vždy s tým klientom človek musí rozprávať a vždy to musí byť o tom, aby si sa s ním bavil, zisťoval, kde niekedy nemusíš sa baviť, poďme, ideme sem, nemúdruj, odchod na bicykel. A je to vyriešené. Ty si taký, hovorím, nemúdruj, kurde, makaj. A je to vyriešené. A niekedy zasa si iný. To je presne tá hranica, že musíš s tým klientom, klient keď príde na tréning, sa musí cítiť, že ja hovorím tak, že aj my máme tak gym postavený s manželkou, že keď príde klient do tvojho gymu, musí sa cítiť, že prišiel do tvojej obývačky. To je základ. Má sa tam dobre, cíti sa tam dobre, je tam dobrá atmosféra, je tam súťaženie, sú tam dodrbávačky, je tam trash talking všelijaký. To je presne o tom to je. A tí klienti, ktorí toto sú schopní akceptovať a vidia, že aj ostatní makajú, keď sú tam, niekedy prídeš, ale keď vidíš, že henten maká, tak aj to ťa motivuje. Lebo vidíš toho druhého. Niekedy ťa motivuje to, že vidíš nejakú babu, čo tam je a tá drie jak blázon a ty si povieš, na čo mákaš tak? A ona povie, mákaj si tlstý dosť, vieš. A ty si tlstá, vieš, a už ideš. A už si naštartovaný a už ideš. To sú presne, tie trash talkingy sú tak strašne dôležité podľa mňa, lebo veľakrát presne toto ťa nahecuje, aby si išiel ďalej. Pokiaľ nemá určitý človek trénera, napríklad necíti sa ideálne v ten deň, je napríklad aj toto cesta, ako spraviť ten tréning. Príklad, necítim sa dobré, dojdem do gymu, mám niečo napísané, ale OK, baví ma napríklad bench press,
a predkopávania. Tak si dám ten bench press, dám si tie predkopávania a postupne, ako sa mi rozbehne ten celý aj kardiovaskulárny systém, tie hormóny sa vyučia, trošku kortizolu, adrenalín, tak potom už mi to klapne, cítim sa dobre, tak si to dokončím. Že nemusí byť tá štruktúra práve daná, ako to je napísané, ale poďme podľa tých pocitov. Nie, nemusí byť. Dôležité je, že ten človek v tom danom momente, keď mal ísť do toho fitka, išiel do toho fitka. Není o to, že čo urobí, ale že sa zobral a rozhodol sa ísť do toho fitka, aby urobil niečo pre seba. Čo urobí, je úplne jedno. Dôležité je, že ten návyk, ktorý bestuje si, tak on ho len ďalej pestuje. Tým, že tam ide, že sa zobere. Už hlava je nastavená, lebo už aj keď viem, že nechce sa mi, a teraz tá disciplína prichádza, ten pozitívny, že OK, nechce sa mi, nevadí. Idem tam a uvidíme. Dám si teda bench, alebo budem len chodiť, alebo len bicyklovať a vybavím si maily. Ale to nikdy tak nezostane, lebo keď už tam prídeš, tá atmosféra, ľudí, sú tam kamoši, už sa to začína trošku hecovať. Tak potom už začínaš aj ty sa ináč hýbať. A hlavne stále buduješ nejaký návyk, ktorý, nehovorí sa zbytočne, že zvyk je železnou košelou. Je to preto, že návyk, ktorý si vytváraš, by mal byť s tebou stotožený, by mal byť súčasťou tvojej identity. Vtedy nebudeš rozmýšľať nad tým, že či ideš tam alebo neideš tam. Proste zle sa cítiš, nezle, ideš tam, lebo si vytvoril nejaký návyk. Ja hovorím, návyk je presne to, keď mám prednášku, niekedy sa ma niekto pýta, že teda čo pokladám za návyk, tak ja vtedy poviem takú vec, že návyk je aj to, keď ráno ideš na stolicu, tak vždy si utreš túriť. Nikdy nevstaneš bez utretia. A to je návyk, lebo už aj nad tým ani nerozmýšľaš. Aj si umýješ tie zuby napríklad. Alebo si umývaš, tie zuby vedia ľudia niekedy, že neumie si, ale sú veci, zamkynanie dverí, ideš autom do práce, pustíš si hudbu, medzi tým vybavuješ, už nerozmýšľaš, kaďal ideš, lebo vieš, kaďal, už to máš tam. Automaticky ideš a vieš počas tej cesty vyriešiť 1000 vecí. To je návyk. A ten si ľudia musia vytvoriť, aby sa niekde posunuli. Či chcú zmenu v robote, v tréningu, v chudnutí, to je jedno. Vždy si vytváraš tie návyky, aby si sa stali súčasťou teba a vedel si sa niekde posúvať. Čím viac pozitívnejších návykov máš, tým sa viac posúvaš. Nemôžu tam vyťaziť negatívne návyky, lebo keď ich máš, tak to je to, čo ťa vracia stále späť. Prostredie ti znemožňuje vytvárať pozitívne návyky. Ja neviem, kamaráti, ty sa môžeš snažiť o stravu, keď budeš mať doma celú rodinu a vždy, keď prídeš večer z roboty, máš naloženú, ja neviem, šalát, trésku, rezen, keby si sem tam dal, to je OK, ale hlúposti, plný tanier, sladkého, vieš. Neexistuje, že vydržíš jeden, druhý, tretí, ale keď si sadneš potom na telku a sadneš si a na tom stole sú oriešky, čipsy, čokoládky, tak neexistuje. Ja som ešte nevidel takého človeka, ktorý by neurobil dobre, jeden si dám. A potom si dám druhý, tretí, štvrtý a poviem, na čo to sem dávaš? A tebe odpovie, nemusíš to žrať. Ale to je presne to, že keď človek chce niečo zmeniť alebo schudnúť, musí sa celé to prostredie k tomu prispôsobiť, lebo tá zmena nebude nikdy trvalá. To sa nedá. Takže aby som sa vrátil. Na ten návyk, poďme sa postaviť z toho gauča, aj keď sa nám nechce. Dojdime aspoň do toho fitka a niečo tam spravím. Presne tak. To je základ. Buduješ u svojich klientov aj nejaké základné návyky, s ktorými si ty stotožnený, ktoré chceš, aby robili mimo ten gym? Čo máš na mysli teraz? Čo im vravíš, aby žili kvalitnejšie v rámci tých návykov, ktoré ich posunú ďalej a budú mať kvalitnejší ten život. Príklad môžu to byť tie kroky. To sú veci, ktoré, keď niekto chce, dajme tomu, keď bereme stále, že chce niekto schudnúť alebo sformovať svoju postavu, tak to je permanentné opakovanie, že skúsaj ísť pres, nemusíš autom do obchodu, dávaj si pozor, že čo kupuješ v obchode, lebo len ty rozhoduješ o tom, čo kúpiš a čo dáš do úst. Ja nie, ale ty. Čo nemáš doma, to nezješ. Nie? Presne tak. Rozmýšľaj nad tým, čo kupuješ. Si dospelý, máš občianku, tak sa rozhoduješ sám. A vysvetľuješ, že toto je lepšie.
stále im niektoré veci opakuje, že keď pôjdeš niekde, idete na bicykel. Nemusíte sa odstreliť na tom bicykli, skús to urobiť. Keď dáš zo pár rýchlych výjazdov, že niekým ide, že dáš kopček, šprintujete, ale skús urobiť to, že väčšinu tej jazdy je v aerobnom režime a sem tam do toho, keď frkneš niečo anaerobné, to znamená, že si šlápneš, že trošku si prevesený, je to super. Len neurob to, že hodinu sa ideš zostreliť. Lebo to, ako sa ty zostrelíš tú hodinu, sa ti vráti ďalšiu hodinu potom, keď sa vrátiš domov. A máš odfajčený glykogén a ti o chvíľočku začne klepkať, že keď ti padne cukor, že hej, keby si dal teraz tú makovú nugatovú tortu, nebolo by to úplne zlé a ty nedám si a potom, dobre, dám si len trošku, keď si dáš trošku, zožereš celú, ja som taký debil, na čo som bol na tom bicykli, presne preto. Ešte keď robia tú vytrvalostnú aktivitu, aby sme to upresnili pre poslucháčov, ktorí možno nevedia. Ja hovorím takú skratku, pokiaľ robíte bicykel alebo idete si zabehať, tak ten aerobný režim, tá zóna 2, je, kým sa dokážete napríklad s niekým rozprávať. A ja to tak hovorím. Výborne. Absolútne, ja to volám, že sociálne tempo. Pokiaľ dokážeš plynule rozprávať, je to super. Tí, ktorí chodia sami, poviem ešte ďalšiu vec, čo je neuveriteľne, ale ťažká, je, že zober si, niekedy boli také papierové špalíky a na tom boli namotané nitky. Odrez si z toho špalíka, daj so do úst, aby si ho takto zobral ústami. A dýchaj počas behu len ústami. Nosom alebo? No, pardon. Lebo sú dve cvičenia, jeden nádych, nosom, výdych. Áno. Nie. Skús si zalepiť ústa, alebo si daj niečo do úst, že držíš v ústach tak, aby si nedýchal ústami, ale dýchal len nosom. Ja som magor. A tak behaj. Každú aktivitu rob tak, že dýcháš len nosom, nádych, nosom, výdych. A to je presne to tempo, kedy spaluješ tuky. To je základ. A ľudia veľakrát zistia, veď aj my, keby sme teraz tu sedeli, zabavíme a ty ma počúvaš a mal by si len tu sedieť, to si môžu ľudia aj teraz, keď do nás počúva, si môže sadnúť, že nech nás počúva a nech sa len zatvorí ústa a nech celý čas do konca nášho rozhovoru dýchá len nosom. A ľudia zistia, aké je to neuveriteľne ťažké. Že zrazu po chvíľke bude, že dobre. A to je presne to. Ale to, keď dokážu, tak keď budú toto robiť, ja to mám vyskúšané, takže viem presne, o čom hovorím. Keď to bude robiť, že prvý deň napríklad ubehne takto kilometer a bude to opakovať, možno ďalší týždeň už urobí 1500. Po mesiaci tohto robenia, že bude dýchať len nosom, sa zrazu tempo, z 8 minút na kilometr zrýchli na 6 minút na kilometr. A zrazu bude pociťovať neuveriteľnú úľavu, zlepší sa mu spaľovanie, ale hlavne naučí sa správne dýchať a tá bránica začne tiež úplne ináč pracovať. A zrazu potom v pokoji zistí, že keď doteraz potreboval na nádych, výdych, na 18 nádychov, výdychov za minútu, zrazu mu toto klesie na 15, možno na 14. A to je presne to, že sa naučíš šetrne dýchať a naučíš sa v tej aerobnej aktivite, tú aerobnú aktivitu v takej intenzite, aby si spaľoval čisto tuky. Jasná vec, že to sa nedá, keď zrýchliš, vyšprintuješ, nemôžeš dýchať nosom, keď ideš na 90% 400 metrov. Ale v tej rozklusania, vyklusania, regeneračná chôdza, sociálna chôdza, človek keď sa naučí dýchať len čisto nosom, je to super. Jasné, že najlepšie si predtým vyčistiť nosné dierky, buď sloníkom prepláchnuť, nech to má čisté, lebo keď máš sopel, tak to neurobíš, ale tie dierky musia byť čisté, tie nosné, aby si mohol plynule dýchať. Vlastne po tom tréningu v tej zóne 2 by sa človek nemal cítiť ani unavený. Príjemne spotený. Áno, takto. Aby to aj niekto neprepálil, OK, teraz si vravím, idem zónu 2 a zrazu niečo odpálim, dajme tomu, zapálim si achilku a teda, pretože nie som na to zvyknutý a netrafím možno to tempo. Takže preto je to dobré vedieť, že človek by mal vždy vedieť zhodnotiť sily a nemôže sa nechať vytočiť, že ide a predbehnúť ťa dvaja a už si nabudený a ideš rýchle, lebo kokos nemôže ťa henten predbehnúť a už ideš po ňom jak žeravie a keď ho predbehneš zárom. Hej, ale to je presne to, že
to je to ego. Áno, Že áno. a nebude ťa predbehne žena. Tak to už sa ide vystreliť. A to je presne, vtedy to ego nemá svoje opodstatnenie. Takže pozerať sa na seba, uvedomiť si, kde mám ja svoje hranice, kde sa cítim komfortne v rámci tej zóny 2 napríklad. Presne tak. A časovo si to možno odstupovať. Koľko ty možno odporúčaš ísť? 30 minút, 40 minút? Z začiatku samozrejme menej, ale taký ideál, zlatý štandard. Ja vieš, mojim klientom, ale aj keď sú nejakí, hovorím, že od ľudí, ktorí v živote necvičili, alebo ľudia, ktorí sú obézni a začnú chodiť, tak ja im na začiatku doporučujem len chôdzu. Potom postupne, keď si zvyknú, len aby si zvykli šlachy, kĺby, proste celý oporno-väzivý aparát, aby sa adaptoval na to, že vôbec začali chodiť. A ja im vždy poviem, že začnite kráčať, keď urobíš, že 10 minút oddychneš si, 10 minút oddychneš si, nechoď viac ako 20-30 minút. Keď hovoríme o obéznom človeku, hovoríme o človeku, ktorý nikdy nešportoval. A postupne budeš pridávať. A potom tú chôdzu zmeň, ja hovorím tak, že začneš vždy 4 minúty kráčaš a minútu ideš najrýchlejšie ako vieš. Ale to neznamená, že bežíš. To znamená aj z tej ležernej chôdze, keď je sociálna, že dýchaš, dajme tomu nosom, tak tú minútu kráčaš najrýchlejšie ako kráčať vieš. Aj to je zrýchlenie. A keď si zrazu zvykne, že robíš toto 30 minút, po 6 týždňoch zdvihneš na 40 minút a za 2 mesiace, alebo každý je to iné, každý sa ináč adaptuje na tieto veci. Možno niekto po 2 mesiacoch zrazu zistí a znovu si urobí ten test, ako začal prvýkrát, že urobil, že 20 minút to zvládol, 4 plus 1, tak zrazu zistí, že za 20 minút, čo robil pred 2 mesiacmi, neodbehne 2 kiláky, ale urobí zrazu 4 kiláky. To je presne to. Ľudia by sa stále si by mali zapisovať svoj progres. To je motivujúce a ženie ich to dopredu. Toto som urobil. A vieš sa k tomu vrátiť a vieš si to porovnať a potom vlastne, keď toto zvládáš, ja hovorím tak pomaličky, meníš ten pomer. 4-1, 3-2, 2-3, 1-4 a potom do toho zaradíš. Ja väčšinou doporučujem toto, že jedenkrát do týždňa doporučujem súvisle dlhodobá chôdza alebo ten sociálny beh a interval im na začiatku nikdy nedávam. Skôr ten interval si urobím vo fitku s tým človekom. Na konci, dajme tomu, silového tréningu, keď zaradí nejaké hítko, zaradím to, čo dokáže človek ísť technicky správne, tak to je pre mňa značka ideál. Nemusíš robiť hítko 3-krát do týždňa a ešte nebodaj hodinové, hej. Nemyslím si, že to je ten znak, kedy si ideš dopredu. To hítko tiež treba vedieť niekde v tom celom systéme vsúvnuť, niekedy aj ten celý tréning, ale musí ti byť telo na to prichystané, aby to hítko zodpovedalo hítku a ty si sa hlavne nezranil. Hítko je teda vysokointenzívny. Hítko je vysokointenzívny intervalový tréning, tak presne. Čo sa týka toho zapisovania, za mňa je to jedna z tých najlepších rád, ktorú možno môžeme dať našim klientom, pretože častokrát sa stretávam aj s tým, príde ku mne niekto nový a vraví, no ja som cvičil predtým, chodil som behať do posilovne plus nejaké iné aktivity k tomu. A že OK, a môžem teda vidieť tvoj denník tréningový alebo to, kde si zapisoval svoj progres? Ja som takéto nič nerobil. Prečo by som to mal robiť? Lebo ľudia si povedia, veď ja mám na to trénera. A má ten tréner zapísané? A keď sa bavíme ale o klientoch, ktorí nemajú trénera, že sami cvičili. Že nemajú progres a chodia iba náhodne si zacvičiť. Tak to je najlepšie, lebo keď nemáš trénera a ideš si sám zacvičiť, tak musíš si zapísať, ale aj keď máš trénera, mal by si zapísať aspoň čas tréningu a čomu si sa venoval. Hej? To znamená, keď v sobotu si sadnem alebo v nedeľu a robím si plán na celý týždeň, tak si poviem, OK, v pondelok idem nohy, plecia. Keď si zoberme klasickú kulturistiku, hej, nechce sa ti nič cvičiť, tak idem nohy, plecia. V stredu si dám chrbát, tricak. A piatok si dám prsia, bicak, lebo blíži sa piatkajší večer, idem do mesta, tak nech sú cecky a nech je bicak. A toto. A potom si k tomu napíšem, išiel som 20 minút rozkúsanie, dám si k tomu rozcvičku. Ale keď si to zapíšem, tak je malá pravdepodobnosť, že ten tréning zrušíš alebo skipneš. Lebo ty už vieš, akú máš prácu.
A preto ja hovorím, že zapisovanie je veľmi dôležité, aj keď máš, aj keď nemáš trénera, aspoň pre svoje dobro, svoje ego si zapíše, že OK, dneska sme išli toto, ty vole, už som dokázal zvládnuť 5 sérií po 10 s 90-kou. Paráda. Vieš, a to len je pre tvoju informáciu, ako toho klienta je to dobre. Tréner to vie. Má to zapísané, alebo nemusí to mať zapísané, ale vie, kde sa uberáš tým klientom. Ale ty ako klient, keď to máš zapísané, ideš na dovolenku, ideš si zacvičiť, ale ty si urobíš to, pokiaľ ti tréner nedá plán, tak ty si povieš, a toto som cvičil, super, tak toto si dám dneska. Aké zváhy som mal? Teda je pravdepodobnosť, že si neublížiš, nezraníš sa, nehráš frajera v posilke, že tam sú cudzí ľudia, že teraz sa ideš prepínať, ale presne to je to, že zopakuješ vec, ktorá funguje a ideš stále v tom systéme. Preto je dobre, keď si tí ľudia zapisujú, lebo keď odíde na tú dovolenku, tak si to môže ten systém cvičiť sám, lebo ho pozná, vie, ako sa technicky cvičí a nemôže si uškodiť. A tí, čo nemajú trénera, tak tiež vidia, sledujú si progres, sledujú si, kedy majú tréning, ako im dlho trval, ako sa cítili. Ja niekedy tiež mám také chvíle, že to všetko sám pre seba zapisujem, hej. Potom ma to opustí, znovu sa k tomu vrátim. Proste človek je brutálne lenivý typ. Nechce sa ti toto robiť. Ale dobre je, keď si to robíš. Dobre sa takto múdruje, že vieme, čo máme robiť, lebo všetci vedia, čo máme robiť. V vedomostiach je neuveriteľná sila. Len bohužiaľ, to, čo vieme, neznamená, že aj robíme. Aplikovať práve tie poznatky je druhá vec. Ja to beriem aj z toho pohľadu, keď človek cíti, že stagnuje. Môj klient, máme svoj tréningový denník, kde má tréningy predpísané dopredu, vie, čo sa bude robiť, ale vidí aj celý ten progres, ktorý bol. A dojde za mnou na tréning, počuj, cítim, že stojíme na jednom mieste. Tak ja mu zoberiem tie cvičenia z toho začiatku napríklad, ukážem mu, toto sme robili, toľko opakovaní, takáto intenzita, tak poď si to otrénovať, miesto rozcvičky. A on zistí, že ja som sa tam trápil so 6 opakovaniami, teraz dám 20. A že, no vidíš, a máš pocit, že stojíš na mieste, tak toho nabudí častokrát a potom môžeme znova progresovať. Áno, to sú presne tie finty, ktoré tréner musí vedieť, ale na veľa vecí tréneri alebo tréner príde rokmi praxe, nedajú sa niektoré veci ani naučiť, ani ich nenájde v škole, ani v škole ti ich nepovedia, ale tá prax je tak silná a čím dlhšie robíš a ak robíš trénera, robíš ho nie kvôli peniazom, ale kvôli tomu, že to miluješ a dáva ti to energiu a teší sa z toho, že ľudia sa niekde posúvajú a je to tvoj životný cieľ, tak vtedy ten progres a to všetko ide. A vtedy aj ty ako tréner sa posúvaš a presne vtedy to ego, čo si hovoril na začiatku, je strašne dôležité, lebo tréner musí tiež vedieť, kedy to ego není dôležité pre neho a kedy ho odložiť a prijať aj kritiku, lebo to ťa tiež neuveriteľne posúva dopredu. Tá kritika je niekedy ťažko sa prijíma, ale ja hovorím, pokiaľ aj tá kritika je konštruktívna, tak je dobrá. Ono sa hovorí, kritika je, teda chvála je pekná a dobrá, a kritika je potrebná. Presne tak a ťažko sa prijíma. Asi máš veľa otázok stále ohľadom extrémnych premien. Väčšinou to ľudia chcú počuť, chcú vedieť, čo je v zákulisí toho. Mňa možno zaujíma z tej stránky trénera, že či tí klienti, ty si zároveň aj psychológ s činkou v ruke, ako to môžeme vidieť v rôznych častiach. Napríklad sú tam aj nejaké telefonáty o polnoci, že už nemôžu zobudia ťa, nie? O polnoci nie sú, to ja som si hneď nastavil, hej. Okay. Nemám vypnutý telefón, ale ja im hovorím, som vám dispozícii 24/7, ale po 10:00 do 6:00 mi nevolajte. Proste a ja musím mať svoj čas na seba. Nemôžem byť v dispozícii 24/7, akože obrazne ja poviem, že som 24/7, ale to je noc, vieš, áno, možno, ale ešte sa v živote nestala taká situácia, že by niekto zavolal v noci. Večer sú schopní zavolať, ale to je o tom, že nastavíš si nejaké, tak ako pri chudnutí, v živote vždy si nastavuješ nejaké hranice. Ten rozsah, čo je akceptovateľné u teba, aby ty si žil slobodne, je nejaký.
A ten, aj keď niekedy sa to strašne ťažko dodržiava, ale hranice ti určia slobodu. Ako náhle tie hranice stále posúvaš, že viac a viac akceptuješ, tým strácaš ty svoju slobodu. A toto je jedna z tých, že hranice si nastavíš na začiatku a oni ich musia akceptovať, ak ich ty nebudeš porušovať. Lebo potom si začínaš ty seba pritláčať a začínaš byť viac nervózny, viac kortizolu, proste nie je to dobre. A ty na druhý deň tiež musíš podať výkon 100%, nie 50%. A toto je tá hranica ti zabezpečí, aby si podával 100% výkony. To znamená, ako naučiť sa povedať veľakrát nie. Takže môžeme to brať aj v tom kontexte, ak niekto si veľmi púšťa tých ľudí k sebe a chce napríklad robiť nejaký ten výsledok tej rekompozície tela. A práve tomu potom spôsobuje ten ďalší stres, ten horší spánok, ktorý je práve zodpovedný za tie ďalšie veci ohľadom tej premeny. Takže je jedna tiež z dôležitých vecí určiť si ten priestor pre seba, že áno, teraz ja potrebujem mať svoj kľud, potrebujem sa vyspať, potrebujem si spraviť tie veci, ktoré sú pre mňa prioritné, a až potom mať tam tých ostatných. Presne tak. Aj ty si len človek. Možno, áno, v extrémnych premenách, ja som človek, ktorý sa snaží žiť s tými extrémnymi premenami, našiel som sa tam, milujem to, nemal som to rád, našiel som si cestu, pretože som našiel zmysel, nový zmysel možno života, mám z toho neuveriteľnú radosť. Teším sa, že tým ľuďom človek pomáha a snaží sa im odozdať za ten rok čo najviac. Tým pádom jasná vec, že sa stane súčasťou ich života. Preberáš veľa ich negatívnych vecí, ale s tým sa tiež musíš naučiť pracovať. Niekedy ťa to veľmi zožere, niekedy ťa to menej zožere, každý je iný. Ale tiež, presne ak si povedal, musíš povedať, že vieš čo, konec. Zajtra je deň, zajtra to preberieme. Ale, neexistuje ale. Doteraz si na to srala 30 rokov, tak to ale do rána vydrží. A je to vyriešené. A tu záleží, aká si prirodzená autorita aj človeka, aký si líder toho celého a ako ti tí ľudia veria. Ak ti veria a oni to pochopia, možno v tej sekunde sú nasratí, ale pochopia, že áno, máš pravdu. Nie je neskoro, aj ráno je deň. A za čo stratíš za 8 hodín? No nič. Keď doteraz si na to sral 30 rokov. Za jeden deň nevybudujeme Rím, ani ty neschudneš. Presne tak. A chudnutie nie je len o chudnutí, že je len zmena váhy. Chudnutie, alebo každá zmena je aj o hlave. A hlavu robíš celý život. Telo vieš urobiť za rok, ale hlavu nie. A to je veľmi dôležitá. Hlava určuje o všetkom. Takže tvoj cieľ nie je len v tom extrémnych premenách ich schudnúť. On keď zmení myslenie a zmení hlavu, aspoň trošku, tak potom aj tú váhu udrží. Nikto ju neudrží, pokiaľ niečo nezmení. To sa nedá. A ťažšie je udržať, ako schudnúť. Tak ako chudý človek je neuveriteľne ťažké pridbať. Ešte horšie, ako schudnúť. Pretože priberanie sa skladá z milión ďalších vecí, ktoré sú dôležité, aby ten človek súdol poprvé najsprávny tréning na hypertrofiu, aby naberal. Ako nastaviť stravu, či je uhlohydrátový typ, či je proteínový typ. Čo si? A to je kurevsky ťažké nájsť toto, aby ten človek a ešte on musí byť tak 100%, aby všetko do bodky dodržal, aby vedel nabrať tú svalovú hmotu. Svalová hmota sa nenaberá, ako sa chudne. Nevieš nabrať 3 kg, ale 3 kg za mesiac vieš chudnúť. Ale 3 kg nabrať čisto za mesiac nevieš. A je to bohové ťažké. Ty si ešte spomenul, že za ten rok vieš spraviť práve tú telesnú premenu. V extrémnych premenách častokrát vidíme ľudí, ktorí schudnú možno aj 100 kg za rok. Ja často hovorím, že toto je už extrém. Niektorí ľudia potrebujú schudnúť možno 20-25 kg, ale idú práve týmto štýlom, tým extrémnym, a častokrát im to môže viac ublížiť. Je skôr možno, aby sme sa pozerali na to tak, že kedy je ten benefit schudnúť čo najviac a kedy už je to riziko práve zdravotné? Každý chudne v tom, aj v tých extrémnych premenách sú ľudia, ktorí zmenia kompletne svoj život, ale že úplne z gruntu.
nastavia si hlavu, robia všetko 100%. Robia extrémne výkony počas celého roka. A tým pádom aj extrémne schudnú. Potom pre nich veľa práce je normálne, lebo sa tak naučili pracovať. Potom je tá druhá vec, keď to všetko skončí, nájsť ten balans, lebo ty nepôjdeš relatívne na deficite celý život. Musíš sa niekde vrátiť, lebo ty schudneš na nejakú váhu. Si v extrémnych premenách, tak každý sa snaží, tá váha sa vypočítava percentuálne každé 3 mesiace, tak aby to bolo zdravé chudnutie. Niektorí to prekročia, pretože sa objaví v nich súťaživý duch a tak ďalej. Niektorí idú presne, niektorí splňa z 4 cieľov splňa len 2, pretože nedokáže to telo schudnúť viacej, ako sa schudlo. A ty aj keď schudneš veľa, tak to je váha fyziologicky schudnutá. Ale ty ešte potom, keď to všetko skončí, sa dostaneš na váhu svoju funkčnú. To je tá váha, ktorej sa ty cítiš najlepšie. Čiže ty môžeš v extrémnych premenách schudnúť 90 kg, dáme zo 190 na 100, hej? Ale 100 pri 190 cm je možno pre teba extrémne nízke. Ale v tom danom momente splnilo to svoj účel, splnil si cieľ, sám bez toho, aby si sa týral, si to schudol, na základe normálnej, sú výnimky, ktoré to tak ide. Ale ty prirodzene potom sa vrátiš možno na 106, na 108 kg, lebo zistíš, že dostaneš aj inú farbu tela, začneš naberať svaly a zrazu zistíš, že toto je tvoj príjem a tvoja ďalšia fyzická aktivita, ktorú musíš znížiť, lebo už nedokážeš trénovať, dajme tomu 2-krát do dňa, alebo neurobíš 8 tréningov za ten týždeň, ale urobíš len 4 alebo 3, tak potom jasná vec, že si musíš upraviť tú stravu, aj ten tréning tak, aby si tú váhu, keď sa ono prirodzene vystúpa a tam sa drží a to je potom tvoja tá váha, ktorej sa ty cítiš dobre, vieš fungovať a tak ďalej a nevadí ti. Nie každý sa musí dostať podľa BMI na váhu, ktorá BMI určuje, hej. To neznamená, že to BMI je super ukazovateľ. Je ukazovateľ možno, aby si dostal nejakú operáciu plastickú, lebo už je vyrátané, že ten tuk, keď dosiahneš a sa priblížiš tomuto BMI, ktorú určuje plastický chirurg, ten rôsolovitý tuk je na tam a koža už je tak ochabnutá, tak zošúrená, že teraz sa oplatí urobiť a už to majú vyrátané, že pod ktorý BMI musíš byť, aby si dostal operáciu. Čiže to sú veci, ktoré s tým súvisia s extrémnymi premenami. Ale celé to chudnutie sa človek snaží robiť vždy tak, aj v tých extrémnych premien, že niekto schudne za 9 mesiacov alebo či za 11 mesiacov a niekto potrebuje 12 mesiacov. A niekto za 12 mesiacov schudne na nejakú váhu a na gala večer, ak si všimol, dostane voucher. A väčšinou gala večer je v júni a potom máš júl, august, september a doktor mu povie OK, tak keď sa dostanete na túto váhu, tak ja vás operujem a využijete tento voucher. Máte šancu do konca septembra, alebo sa dohodneš s doktorom, hej. To je presne to, že ešte po tých 12 mesiacov on ešte chudnú ďalšie 3 mesiace, čiže dokonca je to v podstate 16 mesiacov, čo chudnú, nie je to rok. Ale to sú tie prípady, kto schudne, ja neviem, z 220, 190, 200, 260 kg. Nemôžeš od neho očakávať, že sa dostane, ja neviem, na 100, hej. Sú výnimky. Hej. Jano Hodon, čo schudol 185 kg, je anomália. To sa podľa mňa už nikomu nikdy v živote nepodarí schudnúť, hej. A nedá sa to vysvetliť, že prečo to on dokázal. Robil to, že nachádzal možnosti, že nachádzal riešenia. Keď nikto nevidel riešenie, on si ho našiel to riešenie. To je tá neuveriteľná sila vôle zmeniť niečo a tá jeho viera v kresťanstvo, to, čo on veril a si myslí, že to je obžerstvo, čo robil chybu, tak tá ho možno donútila to, že celý deň bol ochotný obetovať tomu, aby trénoval. Keď mal rúžu, tak si lahol pod, ja neviem, boxeristický mech a proste ho hádzal, takto ho kýval, hodinu v kúse. Zo spodu udieral. A znovu, vieš, bol ochotný urobiť všetko, len aby schudol a už nikdy nebol v tom obeznom tele. Ale to sa zo 100 ľudí sa to koľkým podarí? Možno ani jednému ďalšiem. Vieš, čiže my musíme vždy rátať, že veľa ľudí očakáva, ale nie každý sa schudol toľko, niekto schudol len 40 kg.
A my ho teraz ideme haniť, že neschudol viacej? No proste nedalo sa schudnúť viacej. Ale väčšinou dal zo seba, čo to šlo. Išiel na doraz. Áno. A ten výsledok tam predsa bol. Cíti sa lepšie, zdravotné benefity sú úplne niekde inde, ako keď bol na tej predošlej. Jasné, a ja vždy im hovorím, že pozrite sa, že veľa ľudí mi napíše, že vďaka extrémnym premenám, alebo vďaka nejakým veciam, čo človek uverejňuje. Pán Moller, schudli sme sami za rok 40 kg, sám za rok 60 kg. A keď je zle, tak veľakrát ukážem presne na tie príbehy, čo mi prichádzajú, hovorím, pozrite sa, priatelia. Vy máte maximálny komfort a tento človek schudol sám 60 kg. Nikto nad ním nestál. Takže to nie je o tom, aká silná je motivácia, ale aká silná je disciplína. O ničom inom. Tak sa trošku zamyslí, že prečo si tu a za akým účelom si sem išiel. Prečo? Zodpovedaj si, prečo si tu, čo chceš dosiahnuť a čo si ochotný obetovať. Zaplatiť, nie peniaze, ale zaplatiť ty svojim časom, koľko si ochotný zaplatiť, niečo zmeniť. Lebo to není zadarmo. Ešte to zdravé chudnutie, ako si možno načrtol. Dáta hovoria, že je to približne možno nejaké percento týždenne, pol kilo, záleží od toho, aký ten človek je. Ale akú má históriu. Ak by sme to vedeli odporúčať možno niekomu, kto nás teraz počúva a chce ísť do toho, tak ako si sledovať tú hmotnosť, že ako ideálne by to malo klesať a aby to neprehnal napríklad s tým veľkým kalorickým deficitom. Ja hovorím, že človek zdravo chudne, keď sa chudne 1 až 3% z aktuálnej váhy tela týždenne. To znamená, ak bol niekto bývalý športovec, možno na začiatku mu to ide o mnoho rýchlejšie. Hej? Ten, kto nešportoval nikdy v živote, ale má tendenciu, najmä to má somatotyp, že naberá rýchlejšie svalovú hmotu, nemusí toľko schudnúť, ale nech nezúfa, lebo on možno rýchlejšie buduje tú z tej svaly, ako niekto spaluje, ale väčšinou sa to naštartuje a potom pôjde dole, lebo ty keď chudneš, veľa ľudí odpovedí, že keď chudneš, nemôže strácať svaly. Ja si to osobne až tak veľmi nemyslím, lebo tie svaly nie sú áno, svaly sú dôležité, lebo spalujú viac kalórií a tak ďalej. Ale prirodzene ty musíš na začiatku ísť aj z tých svalov dole. Není to, že nedá sa to tak urobiť úplne, že tak dokonale, že ty nejdeš zo svalov, že ani gram a ideš len čisto všetko z tuku. Je to tak v ruka a v určitom momente sa to zastaví, kedy snaží sa tú svalovinu vybudovať o mnoho viacej, sa sústredíš na budovanie svaloviny, kvôli tomu, aby si v tom kritickom momente preklenul to pláto, kedy potrebuješ budovať svaly, aby to telo naskočilo, aby začalo spalovať o mnoho viacej a tedy sa snažíš ten tréning tak zmeniť, aby spaloval viac tuk. Hej? Ľudia nemôžu zúfať na to, že nie vždy sa im podarí schudnúť percento z váhy tela aktuálnej. Niekedy schudnú menej, niekedy schudnú 2%, niekedy 3%, niekedy týždeň, 2 stoja. Dôležité je, aby si uvedomili a verili ten systém, ktorý si vytvorili, alebo ktorý im dal tréner, aby bol udržateľný pre nich, dobre nastavený pre nich a tá váha padala. A keď váha nepada viac ako 2 týždne, sa nič nemení, tak tedy sa treba nad tým zamyslieť, že to, čo robí, je tak dobre, aby chudol a že či ozaj robí on všetko preto, lebo niekedy ten tréner to nastaví dobre, ale ten dotyčný klame. Robí cheatingy, niekedy si niečo šupne a povie, že všetko robí. Tedy človek musí byť úprimný voči trénerovi a ísť s pravdou von. Lebo to, keď ten dotyčný budem mne klamať, ja tiež nemôžem, môže byť najlepší tréner sveta, ale neprídeš na to, keď on ti bude tvrdiť, že všetko je dobré a potom bude klamať. Ty si môžeš pretaviť závity a neprídeš na to, že prečo sa to deje. Čiže ľudia musia byť v prvom rade, čo chcú chudnúť, musia byť k sebe brutálne úprimní. Úprimní voči trénerovi, seba kriticky a vtedy ten systém môže fungovať, keď všetko dodržia. Ak im váha, ak sú toto všetko urobia a váha im 2 alebo viac týždňov stojí, tak niečo v tom systéme je na hovno a treba to zmeniť. Na to je tréner, aby to zmenil. Tedy je dobrý tréner, keď nájde to riešenie, zmení a tá váha sa znovu rozbehne. Nie je to jednoduché, je to neuveriteľne ťažké, ono to takto vyzerá strašne jednoducho. Ale ty rozmienaš potom veľakrát ten systém na brutálne drobné
a hľada, že prečo to telo tak reaguje. Lebo nikdy nevieš prečo. Každé telo je kompletne iné. Niekedy si myslíš, že toto bude super na neho. A drb. Zlé to je. To sú práve tie poučky, možno tá teória, to je jedna vec a potom tá prax už ukazuje niečo úplne iné. Keď sme pri tej praxi, ja by som sa rád zastavil teraz pri tréningu pre rôzne vekové skupiny. Ty vo svojej knihe píšeš, že si robil atletiku a tvoj otec ťa možno dal trošku neskôr k silovému tréningu, ako bolo potrebné a potom si už nebol schopný dobehnúť svojich konkurentov a rovesníkov. To som o tom presvedčený. Aký je tvoj názor teda na silový tréning detí, keď to počúvajú napríklad rodičia, ktorí rozmýšľajú nad tým, že či dovolím svojmu synovi, dcére chytiť činku do ruky? Rodičia by si mali najprv uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec. Sú pohybové návyky, pohybové vzory, ktoré sú alfa, omega a jedno, aký šport robíš. Keď nevie dieťa urobiť dokonalý, krásny drep, nevie urobiť klik, nevie, správne visieť na hrazde, nevie kotrmelec, nevie sa hýbať správne, tak na hovno mu je činka. Ale keď si ich to naučíme, aby sa hýbali správne, tak sa môžu hýbať aj veľa. A keď toto zvládnu, sú nejaké normy, že keď urobíš, už v dnešnej dobe sú nejaké testy, keď si vieš povedať, že OK, keď dieťa urobí krásnych, striktných 5 zhybov, obrazne hovorím, 10 nádherných kľukov a urobí 30 drepov a technicky správnych, ideme zvyšovať záťaž. A teraz začína zvyšovať záťaž. Stále sú tu medicínbaly, gumy, ďalšie pohyby, ako sú nejaká základná pliometria v určitom veku, kedy je dôležitá. Je tu atletika, je tu rozvoj frekvenčných schopností, rozvoj rýchlosti. Sú tu veci, toto dieťa, keď má komplexnosť a vie plávať, má mobilitu, zvládlo gymnastiku, základné pohybové vzory v gymnastike, základné pohybové vzory v bežnom živote, pridávame ďalšiu a ďalšiu záťaž a to dieťa, dajme tomu, už môže aj v 12 rokoch robiť s ľahkými váhami. Pripravujem, ale musí to robiť technicky správne, lebo keď nie, tak vlastne my sami devastujeme potom svoje dieťa, a kde sa to všetko sa to odzrkadlí neskoršie. Tam, kedy už malo by to dieťa dosahovať 100% vrcholové výkony, tak už je zožuté, už je opotrebované, pretože rodičia podliehajú maximalizmu, rýchlej špecializácii a tak ďalej. A toto si majú aj tie tréneri, aj rodičia uvedomiť, že stále, do 9-12 rokov ten šport má byť preto dieťa hrou. Má to byť súťaženie, má zvládnuť pohybové vzory, nemá robiť laktátové veci, kedy ti strieka laktát a ženeš ho do extrému. Má sa naučiť technicky, keď je futbalista, vedenie lopty, správne behať, hokejista korčulovať a tak ďalej. Atlet behať. Nemusí on už podávať výkony a teraz sa idem porovnávať za to, že niektoré dieťa už behá, dajme tomu niečo, alebo skáče, alebo cvičí tak, lebo stále máme tu kostný, máme tu biologický vek. To sú dve rozdielne veci. Niekto je akcelerovaný, je vo vývoji ďalej ako môj syn, tak nebudem chcieť od neho, že on je akcelerovaný na 14-ročného a má 12. Tak jasná vec, že aj iná je hormonálne vylúčovanie, tak ďalej, to dieťa úplne iná vyzerá. Základ je najhoršie, keď rodičia idú porovnávať svoje deti s druhými deťmi. Tak to je to isté zlé, ako keď tréner ide porovnávať sa s druhým trénerom. Ja som chcel možno nadviazať ešte na tému, ja som totiž asi 3 roky viedol kurz silový tréning detí. Samozrejme, chceme tam tú variabilitu toho pohybu. Neboli to športovci. Samozrejme, boli to decká, ktoré bežne chodili do školy, mali len nejakú telesnú výchovu. Koľko ročne? Od 10 do 15 sme to mali. A za 3 roky je taká fáma, dieťa nevyrastie, zničí si klby a teda sám krútiš očami, takže áno, nestalo sa mi, že by to dieťa nevyrastlo, niečo si poškodilo a ja chcem iba nadväzovať na to, že keď sa bavíme o nejakej dlhovekosti a
tomu cvičeniu. Tak tam je ten vek, kedy sa učia tie správne pohybové vzory a keď majú dobrého trénera, ktorý im aj dá možno nejakú ľahkú činku do ruky a naučí ich to. Takže aby sa nebáli tie decká proste dať, áno, napríklad do takéhoto kurzu, naučiť ich. Tam musia vedieť hlavne rodičia, že komu ho dávame. Keď viem, že je to kvalifikovaný tréner, ktorý má vedomosti, má skúsenosti a to dieťa tam chodí rado, že sa tam hýbe, tam pestrosť, presne, tam musí byť stále súťaživosť. Ja môžem cvičiť, ale pomedzi to môžem zahrať futbálek, ja neviem, urobíme technicky správne, ja neviem, 10 repov, 5 klikov, odhody medicínbalu a poď, nábehni a daj 3 góly a poď do druhého kola. To je presne to, že a keď nedáš, tak urobíš jedno kolo navyše. Proste tréner, ktorý chce robiť s deťmi, musí byť brutálne kreatívny. Musí tam, to je trénovanie detí je najťažšie, čo existuje na svete pre mňa. A každý tréner, ja som toho presvedčený, by mal prejsť niekoľko rokov trénovaním detí, aby sa neuveriteľne veľa naučil. Nepovedal by som to, keby som si tým nezažil, lebo ja som začal trénovať som mal 9, 10, 11, 12 ročné deti, niekoľko rokov som s nimi rástol a som ich trénoval, pokiaľ prišli vrcholoví športovci. Pri dieťaťu, ktoré sa dokáže sústrediť maximálne na tréningu 20 minút, to je ako vrchol, urob hodinový tréning, aby to dieťa odišlo šťastné a nechcelo odísť z tréningu. To je umenie. A keď nemáš pomôcky, to je dvakrát také umenie. Urob to bez pomôcok. A to ťa posúva, aby si svoju kreativitu, šedú kôru mozgovú, kurva posúvala, rozmýšľala, ako to dieťa zabaviť, čo s ním urobiť. A pritom koľkokrát je len hlúposť. Hra taká, neviem, ak to poznáš, že takto máš ruky, ten druhý stojí a chce ti klapnúť, nie? A ty sa mu len takto môžeš uhýnať. Hlúposť. Rýchlosť reakcie. A ty s tým dieťaťom hráš, no poď ideme a bim, bom. Hovorím, no, si pomalý, alebo čo? Poď ty na mňa, netrav. No teraz idem ja, tréner. Hovorím, no tak čo urobíme? Vieš, a to je, to keď súnieš medzi tréning takúto hlúposť, hovorím, dobre, ideme niečo, dobre, máš tréning, som zvedavý na budúce, aký prídeš. To je presne to, že mu lúčiš ho s niečím, čo má trénovať doma, na čo má myslieť, ako to trénovať a pritom sa lúčiš s ním, že sa tešíš na ďalší tréning. Čiže tréner, ktorý trénuje deti, musí byť motivátor, musí byť super pedagóg, fantastický tréner, čo je neuveriteľne ťažké. Trénuj 4 tréningy do dňa s deckami, to si zažil, ale to ťa exploduje brutálne. Potom zrazu, keď máš pomôcky, tak ty si jak vo vesmíre, ty vieš, jasne, toto, bim. O tom to je. Preto trénovanie detí je najťažšia vec na svete, lebo tréner mu určuje jeho budúcnosť, či bude sa cítiť on zdravo a bude môcť robiť a vybrať si šport akýkoľvek chce a bude sa vyvíjať zdravo, alebo sa nebude. Lebo tréneri sú väčšinou, veľakrát tréner je ten, ktorý znechutí dieťaťu 14-15 šport. Rodič je ten, ktorý nemá zasahovať do tréningového procesu, má sa na ňom podieľať a robiť podporu, aby to dieťa malo správnu stravu a vyvíjalo sa harmonicky. Nemá byť ten, obrazne povedať, a má byť ten, čo platí. Nemá byť ten, kto múdruje do trénera a poučuje. Na to tam nie je. Takže decká si vlastne osvoja tie pohybové návyky, ktoré potom vedia využívať napríklad aj v tom priestore tej posilovne. Ja teraz preskočím na práve ten silový tréning možno v neskoršom veku v rámci tej longevity, ako sa všade teraz spomína. Takže keď naučíme to dieťa sa správne hýbať, ako sa hovorí, čo keď sa v mladosti naučíš, v starobe ako by si našiel. Áno. A pokiaľ, je tam ten výpadok toho silového tréningu, ale už má ten mozog tie základy tých pohybových vzorov a vráti sa niekto v 40-ke, niekto v 50-ke, tak už je krok napred ešte pred tými, ktorí to napríklad nerobili a dokáže benefitovať. Rýchle, že sa vie dostať niekde. Keď má v detstva dobré základy, dnesko aj keď predtým mal výpadok, tak sa možno sú nejaké svaly poskracované, že bude musieť obnoviť nejakú mobilitku a tak ďalej, ale v princípe vie rýchle napredovať. Ako pristupuješ ty teda k ľuďom, ktorí prídu za tebou, alebo čo im odporúčaš v trošku neskoršom veku, dajme tomu tréning po 50-ke? Seniori, neviem, či si pracoval niekedy s niekým v seniorskom veku. Mám veľa takých klientov, ktorí sú so mnou 17 rokov, takže už sú aj... Ja som starý, oni sú starí. Ja stále, že
Pre týchto ľudí po 50-ke je silový tréning alfa omegou. Jasná vec, že nehovoríme o silovom tréningu, že je rozvoj maximálnej sily, tak ako si niekto predstavuje. Je to silový tréning založený na submaximálnych úsiliach, čiže do 80-85, a väčšinou okolo 80% z maxima. To neznamená, že teraz ty ideš 50-ročného testovať. Ty sa vieš k maximu dostať aj empirickou metódou, stačí, že keď ja neviem, dostane sa, vie, že niečo robí a teraz dajme tomu benchpress, že on zatlačí, ja neviem, idete, ja neviem, 20 kW správne, urobí nejaký počet a zvyšuješ a dostane sa, ja neviem, na 30 kg, obrazne povedané, a urobí s tým, ja neviem, 7 opakovaní, hej? A vidíš, že 7 vytlačil. A teraz je taký vzorec, neviem, čo poviem správne, ja si ho tiež vždy pozerám, že 30 krát 7 krát 0,033 plus 30 by ti mala výjsť váha jedného maxima, čo si schopný, a z toho potom vieš vyrátať 80% nepriamou metódou, ale je to na 98% 100%. A to je tá váha, s ktorou ideš, keď vie technicky cvičiť. A ten tréning silový 3-krát do týždňa je podľa mňa pre 50-tníka neuveriteľne dôležitý. A buď zaradíš potom nejaké hitko na konci, alebo na začiatku, keď ho učíš, neradíš vôbec hitko, urobíš hitko len vo formou takej motivácie, aby videl, že kde je, aby si to vedel hoci kedy vyťahnuť, ako si to minule pred chvíľou povedal, ako kontrolu jeho výkonnosti, a potom snaží sa, aby urobil minimálne vlastne tie kroky a učíš, aby išiel sám aspoň cez víkend, urobil 8 až 10 tisíc krokov. A to je pre 50-tníka je silový tréning viac ako kardio. Výborne. Znova myšlienka, s ktorou sa stotožňujem. Možno ešte špecifickejšia skupina. Nám vyšla teraz kniha Mozek v menopauze, čo sa týka žien, obdobie perimenopauzy, menopauzy, kde sa stále skloňuje práve ten silový tréning, ako je dôležitý. To je tiež brutálne. Jednak z pohľadu aj toho, že tá denzita kostí v tomto veku dosť ochabuje, takže osteoporóza je... Áno, a silový tréning tomu výrazne pomáha. A dajme tomu, upravuješ tie tréningy aj takýmto ženám, pokiaľ sú už v tomto období, tá hormonálna funkcia takisto tam trošku... Áno, ten estrogen klesá, to je... Možno keby si vedel poradiť našim posluchačkám, ktoré nemajú trénera, ale chcú začať cvičiť, možno aj cvičia, ale niekedy sa necítia úplne najlepšie, ako postupovať v takýchto prípadoch. Podľa mňa pre ženy je strašne dôležitá tiež, tým, že padá im ten ženský hormón, estrogen, je dôležitá regenerácia, aby dokázali zregenerovať na ďalší tréning. Dobre, čo chcú ženy? Ženy chcú peknú riť, nemať veľké vnútorné stehná alebo pekné nohy, to je základ, hej, a chcú mať pekné brúško. Hej. A vlastne ženy chcú mať všetko, lebo chcú mať aj ramená, aby si mohli dať tielko, pekné ruky, aby nemali kuchárky tu, jasné. Len nech sa neboja zobrať tú činku, lebo niektoré si myslia, že budú vyzerať ako muži. Ženy sa boja, že vlastne keď bude cvičiť s činkami, že bude veľká jak muž, čo je absolútny že mýtus, pretože na to, aby vyzerala ako muž, by musela neuveriteľné množstvo váhy nazdvíhať, stravu prekopať a zjesť malého slona, obrazne povedané. A ten tréning musel by byť tak strašne ťažký, aby ten náraz svalovej hmoty bol enormný, aby musela podporiť ešte, lebo aj žena má aj testosterón, aj podporiť okrem iného aj tvorbu testosterónu. A ja osobne si myslím, že žena nebude veľká, pokiaľ bude cvičiť normálny silový tréning a bude ho cvičiť tvrdo, ale ženy si musia uvedomiť, že nebude mať pekný zadok, pokiaľ ho bude cvičiť raz do týždňa. Je to nereálne. Zadok je partia, ktorá sa podľa mňa, ako chceš urobiť, musí cvičiť v každom silovom tréningu, musíš venovať určitú časť, niekedy jej venuješ viacej, niekedy jej menej, tak ako venuješ rukám a tak ďalej. Ja si myslím, že pre ženský tréning alebo pre ženu 3 tréningy tiež až 4, možno niekedy silové, ale neznamená, že ten 4. tréning je ozaj taký silový. Ten môže byť, dáme tomu, zameraný čisto, že zadok, brucho,
povedané. A tie 3 ďalšie sú tie hlavné nosné tréningy. A toto je jeden taký, že dodatkový tréning, spojený, dajme tomu, s nejakým hitkom alebo s nejakým kardiom, čo dobre vplýva a je ten systém vyvážený. A vždy sa musia sústrediť na to, aby necvičili v tej posilovne, že 1 000 000 cvikov. Lebo ľudia podliehajú tomu, aby cvičili, že 1 000 000 cvikov. Vidí stroj a chce prejsť všetky stroje za jeden tréning. Možno 5-6 cvikov je optimum v tom tréningu a nebáť sa, že je to len toľko cvikov. Ľudia majú takú schizofréniu, že ale to bolo len 5 cvikov. No a? A čo chceš viacej? Keď ideme, ja neviem, drepy, ideš deadlift, ideš výpady alebo cossack squaty a do toho pridáš ďalšie 2 dodatkové cviky, alebo ďalšie 2 cviky a potom môžeš dať v takom ľahkom kruhačiku, že ideš, ja neviem, poviem, že vo vise brucho, rozpažovačka, barbísky a znovu rolujem a idem povedať, že toto robím 5 minút a idem z každého 10, 10, 10 a 5 minút toto rolujem, čo je komplexné, barbísky sú vynikajúce, keď ich vieš robiť správne, fantasticky komplexný cvik, alebo zaradím barbísky s thrustersmi. Podľa mňa ja milujem túto kombináciu, to je pekelná kombinácia. Preto ťa nemajú radi potom. Nemajú, ale to je to správne, alebo to boli. Ale toto ich posúva dopredu. Ešte ako si spomenul ohľadom tej menopauzy, že ženy potrebujú hlavne regenerovať, pretože to obdobie spájané napríklad s nekvalitou spánku, keď sa v noci potia, tak vieme to takisto vlastne nadväzovať v tom tréningu aj na to, že OK, necítim sa teraz fajn, ale poďme spraviť aspoň niečo. Nemusí to byť tak náročný tréning, ako si teraz spomenul, ale práve to upraviť tomu aktuálnemu stavu. Ale to je podľa mňa to isté ako u mužov. Hej? Len muž má rád iné cviky, žena má iné cviky, ale v podstate aj u mužov klesá vylučovanie testosterónu, ako u žien klesá vylučovanie estrogénu. Je to úplne, no len každý má iný hormón. Možno žena ešte dokonca so stresom vie pracovať lepšie, ako vie pracovať muž. Ja som sa s tým stretol, že niektoré ženy drú viac v posilovni, ako práve muži. Neviem, či máš ty tiež podobne. Jasne, tie ženy majú úplne inú motiváciu, úplne inú disciplínu. Žena vie byť o mnoho viacej disciplinovanejšia, ako vie byť muž. To je isté jak facka. Ženy sú myšuge. Proste oni idú, keď si zaumenia, tak sú ochotné obetovať všetko preto. A ešte keď vidia malý výsledok, tak ich disciplína, ich všetko zrastie, že 100-násobne. Hej? Lebo sa pozerajú na to telo úplne ináč. To je to. A hlavne si musia uvedomiť, že nie vždy aj u ženy, že tie kachle sú kachle. Niekedy sexy brúško jemné je krajšie ako tie vyštrajchané ženy, ktoré už naberajú skôr iný štýl. Dobre, Maroš, čas sa nám kráti. Ja tu mám ešte asi 2 otázky. Poďme do nich. Ak nás teraz niekto počúva, kto sedí na tom gauči, pomaly umiera, sám v rámci svojej obezity, necíti sa komfortne vo svojom tele, stále sa prehovára, že začne zajtra, trvá to už rok. Akú radu by si mu dal? Jednu. Aby sa do toho pustil, aby sa toho nebál a začal tú zmenu. Je to veľmi jednoduché. Začni okamžite teraz. Aj keď teraz ležíš na tom gauči, frajer. Stačí, keď sa postavíš. Postav sa raz. A postav sa vždy raz každú hodinu, pokiaľ na ňom ležíš. A každý deň pridaj jeden ďalší drep. A uvidíš, že tie výsledky prídu, len musíš byť trpezlivý. Neponáhľaj sa, nepridávaj, že 4 drepy hneď urobíš. Vykašli sa na to, urob len 1. Zajtra urob 2 a na konci týždňa bude každú hodinu urobíš 7 drepov. Ale 7 drepov je brutálne množstvo a keď si to zráta, že budeš doma ležať 5 hodín, tak 7 drepov krát, keď máš urobiť každú hodinu, tak to máš 35 drepov. A možno na konci mesiaca sa dostane, že budeš robiť 200 drepov. A 200 drepov, tak ti poviem, že už to je solidný náklad. A k tomu budeš pomaličky pridávať ďalšie cviky, lebo človek je súťaživý. A ty nebudeš chcieť zostať na 200 drepoch, budeš chcieť aj mať aj ruky, aj cecky. Tak urob zasa niečo, len vydrž. Buď kontinuálny a buď konzistentný a neočakaj výsledok zajtra, lebo zajtra ti príde, vieš čo, ani Mikuláš nepríde zajtra, až o rok. Skvelé, to bolo úplne geniálne. A posledné, možno aby si ukázal, že aj ty si len človek. Aký je tvoj food hriech, ktorého sa nevieš zdať? Ja ich mám veľa. Len jeden, poď takýto. Ja milujem
popcorn a slovenské chrumky socialistické. Milujem ich. Výborne, ale stále ide o ten balans 80-20, vieš si to 80-20, vykompenzovať, takže nie je problém. A to ináč Paretové pravidlo, všetci si myslíte, že Paretové je hlúposť, ale keď si to zoberete, že malé panty hýbu veľkými dverami, tak sa nad týmto zamyslite, lebo veľakrát urobíte veľa blbostí a veľa vecí človek musí urobiť aj v trénovaní. Možno niekedy človek musí veľa kníh, aby potom urobil len malý posun niekde. Ale to stojí za to. Maroš, bola to brutálna nálož informácií, veľmi príjemný pokec. Si rovnaký ako aj na tých obrazovkách televíznych, čo ja sa nemením, si vážim iba keď si dám drink nejaký. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie a budem sa tešiť, ak sa náhodou stretneme ešte možno niekedy aj v nejakej praxi. A ja ďakujem a toto ti dám taký dárček, že to je, volá sa to, že chillik, že zamestnaj hlavu, zamestnaj ruky, uvoľníš mysel. Ďakujem veľmi pekne. To je, keď sa hrajkáš a vieš, niekedy nevieš, tak ťa veľa napadne dobrých vecí. Ďakujem ešte raz, nech sa ti darí. A ja ďakujem. Drahí poslucháči, ďakujem vám za poslúchanie tejto epizódy. Budem sa na vás tešiť znova na budúce. Pekný deň. Čaute.